Detailne architektom navrhnutý rodinný dom s dôrazom na ergonómiu a dizajnové stvárnenie použitím kvalitných materiálov. Upravená okrasná záhrada s mnohými úžitkovými stromami a jazierkom. Veľkorysý záhradný domček a bazén s protiprúdom. Dnes by som vám chcela predstaviť jeden atypický priestranný rodinný dom v Jabloňovom so vzdušnou dispozíciou a charizmatickou záhradou. Poďte sa so mnou na ňo pozrieť. Priestranná obývačka s veľkoformátovými oknami a východom na terasu. Dizajnové krbové kachle na drevo, ktoré vykúria celý rodinný dom. Kuchynská linka s ostrovom, jedálenským stolom a množstvom úložných priestorov. Spálňa na prízemí s veľkým šatníkom, vlastnou kúpeľňou, sprchovým kútom a toaletou. Galéria, momentálne využívaná ako pracovňa, poskytuje otvorený priestor s vysokým stropom pre realizáciu vašich predstav. Druhá kúpeľňa s toaletou na poschodí a dve samostatné priestranné spálne. Dizajnové schodisko. Hľadáte súkromie a chcete sa vo vlastnej záhrade cítiť ako na dovolenke? Toto je pre vás tá správna voľba. Za domom už nemáte žiadnych susedov, iba pole a výhľad na Karpaty.